Ahojte priatelia, vítam vás v druhej časti našej rozcvičky, konkrétne ide o rozcvičku s minibandami. Potom, ako sme sa úspešne vyrokovali s rollerom a naše svaly pripravili na cvičenie, na aktivitu, prejdeme na časť posilňovanie s rollerom. Ide opäť o aktiváciu svalstva, je to ešte súčasť rozcvičky, nie je to ešte úplne cvičenie, hoci si to môžete doma pokojne použiť aj ako hlavnú časť cvičení. Stačí iba, keď si určite interval zaťaženia, interval oddychu, dajte si 5-6 cvikov a môžete to pokojne opakovať v 3-4 sériách. Teraz vám ale ukážem rozcvičku s minibandom, aby ste aktivovali svaly pred tréningom. Máme, ako vidíte, rôzne typy minibandov, od žltého až po čierny. Každá farba určuje inú záťaž, inú intenzitu. S tými tmavšími môžeme pracovať s nohami. Tie ľahšie slúžia viac menej na prácu s rukami. Samozrejme, ak ste po nejakom zranení alebo iba začínate s cvičením, nebudeme na tie najťažšie, ale začneme niekde stredne. Dobre, aby sme začali a ukázali si rozcvičku. Miniband natiahneme na kolena. Tak. Základný postoj je pevne spriamený, poriadne zatlačam celou časťou nohy do zeme. Tu som v kolenách, šírka nôh je maximálne šírka padly. Jemne som zaťažená, predklonená, vystretý chrbatík, ruky pokojne v bok dáme. A teraz ideme celý pohyb, koleno ide pekne maximálne dnu a maximálne von. Pozor, aby sme eliminovali pohyb šlapají a nôh na zemi. Snažíme sa ísť čisto, iba rotácia kolena 5 krát dnu, von, dnu, von. Druhá noha je maximálne stabilná. Keď mám 5 krát pravou, 5 krát ľavou. Výborne. Teraz to spojíme dokopy. Zaťažím a ideme dnu, von, dnu, von. Opakujem, úplne stačí počet opakovaní 5. Výborne. Teraz, keď máme, opäť zostávame v pozícii, ideme do drepu. Drepujeme. Petra, ne sa nesmí odlepiť od zeme. Špičky jemne môžete nadvihnúť palce, aby ste zaručili záťaž a váhu v petách. Chrbátik vystretý, zadoček učím dozadu a idem pekne. Kolena tlačím do bendu maximálne a ideš. Úplne stačí opäť 5 drepov. Pekne dole, za každým tlačím kolena do bendu. Vystretý chrbátik. Výborne. Teraz, keď máme aj túto časť aktivované poriadne stehná, ideme trošičku do pohybu. Ja si trošku cúhnem. Zase základná pozícia. Kolena do bendu. Znižím sa, vystrem chrbátik a ideme chôdza v priestore. V priestore peta, celá noha, špička, zapájam ruky pekne dopredu a takým istým spôsobom dozadu. Špička, celá noha, peta, špička, celá noha, peta, kolena, celý čas tlačím a opäť idem. Ak máš v dispozícii nejakú dlhú halu, obývačku alebo ste niekde vonku, pokojne si dajte v priestore 10-12 krokov, ak máte v dispozícii malý priestor. Napočítajte si tie kroky, 10-12 úplne stačí, dopredu a takým istým spôsobom dozadu. Pozor, aby sme nohy nespájali, nešli uši, ako je naša panva. Kolena, aby sme celý čas tlačili von, aby sme pekne robili ten pohyb. Peta celá noha, špička a zapájajú vždy protiváhovú ruku. Výborne. Povedzme, že už sme to spravili, ideme bočné kroky, to znamená, začnem. Opäť základná pozícia, idem pravou nohou, kúštik iba, nepotrebujem veľký krok do strany, cez špičku dostúpim a taký istý kúštik prídem druhou nohou. Stred a trup je vystretý, rukami si pomáha, pozor, aby sme nešli ako macko, ideš malý krok do strany, prídem. Nikdy nejdeme uši, ako je naša pána. Hop, a prídem, hop, prídem, hop, prídem a takisto aj na strany. Prídem, špička, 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 špička a prídem. Výborne, super. Máme kroky dopredu, máme kroky do strany a späť. Výborne. Prejdeme na ven nad členkami.
pokojne sa chytie niečoho, keď potrebujete. Ideme pekne do strany, cez vystretú nohu, trošičku zameriame viacej, rozcvičku teraz na zadoček. Cez vystretú nohu, noha je pevná, druhá noha je pevne vystretá, aktívna špička smeruje hore, snažím sa držať uhol 90 stupňov medzi mojou nohou a ideme pekne, pumpujeme. 10 krát jedna strana, uvoľním, 10 krát druhá strana. Táto noha je poriadne pevná, jemne môžeš pokrčiť koleno, aby ste mali lepšiu stabilitu. Dobre, do 10 krát. Opäť nemusíš ísť veľmi veľký pohyb a veľký rozsah, hlavne, aby sme aktivovali stehno a zadoček. Druhá strana, aj ruky pridáme. Super. Takým istým spôsobom ideme dozadu. Stojná noha pevná, jemne pokrčená v kolene. Zadná noha, pozor, aby sme išli vystretou nohou a pätou dozadu, špička za ňou. Eliminujme pohyb, špička do strany alebo špička za. Pekne, špička za, pätou. Jedna, takým istým spôsobom. Druhá. Výborne. Posledný cvik tejto časti budeme mať. Presunieme midi-bend na priehlavok. A pôjdeme veľmi jednoducho, takého vojaka. Takže zase šírka maximálne párny, zdvihnem hore nohu, ostré koleno, zapojím aj ruku, hop, pomaly dole, hop, ostré koleno hore, hop, a ešte raz, výborne, vydýchame a ideme na druhú nohu, ostré koleno, pomaly, hop, pomaličku dolež, hore, hore. Výborne, výborne. Super. Takže rozcvičku s minibendami, aktiváciu by sme mali za sebou. Po tejto časti stačí úplne, keď pôjdete tých 5 opakovaní v každej sérii. Jednu sériu máme a môžete ísť vrelo, odporúčam na tréning, na hlavnú časť, kedy už budete mať zabezpečenú poriadnu rozcvičku a prípravu tých svalov na záťaž. Máme k dispozícii tieto minibendy aj v našom gyme, takže nemáhajte si ich pokojne objednať aj cez nás. Teším sa na vás, držte sa, ahojte.